Zelená jar v úli rušnoje, kráľovná tu ploduje. Čo to robí? Čo sa deje? Celý úľ sa tížko chveje. Vajíčkami zaplní plást za chvíľu a založí novú včeliu rodinu. V lete majú včielky práce veľa. Z kvetov nosia peľ aj nektár do úľa. Usilovne naplnia peľom svoje košíčky, len aby ich uniesli tie malé nožičky. Za svoj život spraví medu trošičku, jedna včela len za čajovú lyžičku. Jeseň dážď a mraky prinesie, vietor včielku ľahko odnesie. Trúdy si už svoju úlohu splnili. Je čas, aby sa ich včielky zbavili. Posledné kvety treba vonku opeliť a zásoby medu dobre uskladniť. Včely nespia ani v zime, kráľovnú zohrievajú pilne, kmitaním krídel robia teplo. Do chumáča sa včelstvo zbehlo, spolu jedna pri druhej zimu prečkajú, o jarných kvetoch si básne šepkajú.